Ahojte, milí poslucháči. Naplnil sa pohár aktivít za rok 2015-2016. Sme spolu posledný krát v tomto školskom roku. Naša škola stíchla a zahalila sa do čudného pokoja. Nezvyčajné ticho, ale patrí k našim vytúženým prázdninám. Počuť už len nás dve, Timku a Lili. Ale ak vydržíte až do konca, spoločne zatvoríme brány našej školy a pridáme sa k prázdninujúcim. Tak ideme na to. Pravidelne tento krásny mesiac začíname super sviatkom, Medzinárodným dňom detí. Mali sme netradičný deň s netradičnými disciplínami, za ktoré sme mohli získať žetóny a premeniť ich na rôzne dobrôdky v bufete. O zábavu sa nám postarali 8. a 9., za čo im veľmi pekne ďakujem. Nezabudli sme sa prezentovať svojou prácou a talentmi v našej obci. 2. júnová nedeľa patrila nám a všetkým priaznivcom našej školy. Každý, kto túžil, sa mohol prísť na nás pozrieť. Náš program sa niesol vyhlasovaním nominácií a udeľovaním Zlatého Amosa pre tých najlepších. Samozrejme, sme veselá škola a neboli sme oficiálni, či tentokrát pravdiví, pretože vás chceli hlavne zabaviť, neoboznámiť s hodnotením žiakov. Veríme, že sme náš cieľ splnili a zažili ste príjemné odpoludnie v našej prítomnosti. A teraz znova okienko základnej umeleckej školy. V mesiaci jún Zuzka koncertovala. Prvý triedny koncert v tomto mesiaci si pripravili žiaci pod vedením pani učiteľky Ľubomíry Ilčíkovej. Poslucháči mohli počuť klavírne skladby a štvoročnú hru na klavíri. Starší žiaci, klaviristi, pobavili publikum rôznymi štýlmi od ľudovej piesni k úprave pre klavír až po jazzovú hudbu a ragtime. No ako to na koncertoch býva, hrala sa aj klasika. Rodičia žiakov a návštevníci koncertu si odniesli pekný zážitok. 3. júna 2016 sa konalo veľké vystúpenie žiakov tanečného odboru. Do publika prišli podporiť svoje deti hlavne ich rodičia. Pani učiteľka Dorotka Bystrianska pripravila s deťmi pekné choreografie a nechýbala živá hudba, na ktorú tancovali naši najmenší žiaci. Hudba bola v podaní Pavol Adamek akordeón a Anna Kurajdová spev. Malí a veľkí tanečníci zvládli prvý rok tancovania a tanečné vystúpenie Bravo. 7. júna koncertovali na svojom koncerte žiaci z tried pani učiteľky Paulíny Vočkovej a Júlii Stachúrovej. Návštevníci koncertu mohli počuť hudobné nástroje ako klavír, akordeón a spev. V neposlednom rade hviezdil na koncerte aj akordeónový orchester pod vedením pani učiteľky Stachúrovej. Bola to preň akási generálka pred veľkým vystúpením Škola sa predstaví. Atmosféra koncertu, pekný spev a hra potešila srdce nejedného rodiča a zuškárske úsilie zožalo svoje ovocie. Materská škola uskutočnila turistickú vychádzku na Žbojska. Autobusom sa deti vyviezli na chatu CSN a pešo prešli k Salašu Zbojska. Tam sa povozili na zbojníckej strele, prešli sa okolím, zasúťažili si, občerstvili sa tým, čo mamičky nachystali do rúbsakov. Odchádzali opäť autobusom, naspäť nasýtený prírody, hier a turistov. A sme naspäť v základnej škole. Odmenou za našu prácu je pre nás aj školský výlet. Tešíme sa naň už v podstate od septembra. Žiaci 1. a 2. ročníka začali svoj školský výlet návštevou Bystrianskej jaskyne. Jej prehliadka vo väčšine z nich zanechala veľký dojem a peknú spomienku. Ďalšia cesta smerovala do Banskej Bystrice, do bábkového divadla na Rázceste. Po divadelnom predstavení zameranom na poznávanie Slovenska si naši najmenší vyrobili počas tvorivých dielní vaňušky, ktoré hneď využili pri divadelnej improvizácii.
Súčasťou bohatého programu bol aj minikurs animácie, kde žiaci spoznali rôzne druhy bábok a vyskúšali si prácu s nimi. Záverečnou bodkou nášho výletu bola sladká zmrzlina a prechádzka po Banskobystrickom námestí. Tretiaci a štvrtáci spoločne vyrazili do Levíc. Navštívili zábavno-naučné centrum, v ktorom objavili čaro vedeckej hračky, potom sa potešili bublinkovej show a presunuli sa na zrúcaninu Levíckeho hradu, kde sa v Tekovskom múzeu dozvedeli o histórii mesta od doby kamenej až po súčasnosť. Druhý stupeň takisto objavoval krásy a zákutia Slovenska. Piatáci absolvovali výlet do Banskej Štiavnice. Prvá zastávka bola Permónia. Najprv si prezreli mašinkáreň s modelmi vláčikov, potom absolvovali tvorivé dielne. Vyrezávali, vrtali, lepili, farbili. Vo fosforovni sa pohrali so svojimi tieňmi. Boli šikovní a všetci si vyrobili darčeky pre svojich blízkych. Nasledovala prehliadka mesta, obed a samozrejme nákupy. Po obede navštívili Banské múzeum v prírode. Napasovali najmodnejšie plášte a príľby a potom hurá do bane. Tu si prezreli podzemné priestory, stroje, ktoré používali baníci pri práci v minulosti a dozvedeli sa množstvo informácií zo života baní. Šiestaci a siedmaci turistikovali vo Vysokých Tatrách. Lanovkou zdolali výstup na hrebienok, akčnú turistiku do Tatranskej lesnej, Tatranské múzeum a samozrejme Poprad, miesto nákupov a odpočinku. Osmáci prežili krásny slnečný deň v slovenskom raji, plný zábavy a nových zážitkov. Vychutnávali si cestu vlakom cez tunely a spoznávali krásu okolitej slovenskej prírody. Kráľohorské nízke Tatry, prameň Hrona, Palcmanskú mašu a podobne. Zdolajúc rebríky Zejmarskej rokliny sa dostali na Krasovú planinu Deraví, kde sa vyšantili na trampolíne, zahrali si medzinárodný futbal s maďarskou a talianskou mládežou. Nakoniec si svoje unavené nôžky schladili v priehrade na dedinkách a vychutnali jedlo z miestnej reštaurácie. Každá trieda si naplnila svoje túžby. Každoročnou akciou vyplývajúcou z učebných osnov školy je OČA, teda ochrana človeka a prírody. A na prvom stupni sú to didaktické hry. Ako vždy sme si zopakovali a naučili sa nové poznatky, patriace k nášmu každodennému životu. Napríklad orientáciu v doprave, prvú pomoc, orientáciu v prírode, ochranu životného prostredia, ale aj civilnú či protipožiarnu ochranu. Je to vždy netradičný deň v roku, pretože sa pohybujeme a učíme v prírode. Počasie nám tentokrát prijalo, takže všetky podmienky sme mali k úspešnému dňu splnené. Samozrejme, najviac sa tešili tí, ktorí vyhrali. Sú to prvý stupeň, 1. až 2. ročník, 2. A, 3. až 4. ročník, 3. B, 2. stupeň, 8. trieda. Deviatáci mali svoj veľký deň. 24. júna sa im podarilo slávnostne zúročiť svoje tanečné schopnosti, ktoré získali v tanečnom kurze. Ukončili ho venčekom, kde sa všetci premenili na mladých nádherných ľudí, vystupujúcich do sveta dospelých. Potvrdilo to aj ukončenie základnej školy, ktoré sa konalo slávnostne na obecnom úrade odovzdávaním certifikátov. Začína im nová etapa života, ďalšie štúdia, ktoré ich posunú do naplnenia cieľov svojho života. Veru sme sa s nimi rozlúčili aj v našej škole a nejednému z nás vypadla aj slzička spomienky. Milí deviatáci, prajeme vám, aby ste boli v živote úspešní, šťastní. Tak, Lili, a už to máme všetko za sebou. Patrí sa len rozlúčiť a zatvoriť tú pomyselnú bránu našej školy. Samozrejme, Timka, ale ešte skôr sa chceme s našimi poslucháčmi rozlúčiť. Posielame posledné pozdravy aj za všetkých moderátorov, ktorí sa podieľali na príprave našich správ. Lúčia sa s vami
Sára Alexandra Tereňová, Radka Ridzoňová, Veronika Brončová, Patrik Kostka, Erik Báli, no a ešte my dve. Týmka Vojtková A Lili Kurtíková. Prajeme vám krásne prázdniny, dospelákom požehnanú dovolenku, skrátka všetkým krásne letné dni, bez čiernych mrakov na oblohe našej duši. Dovidenia, priatelia.